Čaute, ahojte, vítajte. Čaute, ahojte, vítajte, dobrý deň, dobrý večer, alebo hoci kedy nás počúvate a pozeráte. Pozdravujeme televíznych divákov, ale v prvom rade pozdravujeme vás a pozdravujeme aj vás, ďakujem, že ste si našli čas. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Len spomenieme, je to vlastne historicky úplne prvá časť Sožmy švie a ako už ľudí spomenul, veľmi pekne ďakujeme, že ste si našli čas a prišli nás sem podporiť. Veríme, že nie je posledná. Medzi nami tu vidíme známe tváre, avšak niektorých možno nepoznáte, tak teda prosím privítajte pána učiteľa Petra Guldana A pána učiteľa Erika Marfeldyho. Pôvodne, ako ste si možno aj všimli, natáčania mali prebiehať u nás v školskej kaviarni, avšak rozhodli sme sa pre tento krásny priestor u priateľov Starej jedálni, ktorým za poskytnutie priestorov ďakujeme. A tiež potlesk pre nich. Rudy, ja si myslím, že dosť bolo rečí. Poďme si vlastne hru predstaviť. Čo to je, alebo ako budeme prebiehať? Ja neviem, ale nie teda. Asi ste nás niektorí možno stretli s kamerou v škole, ale aj v meste, v starom meste, na Miletičke a tak ďalej, na rôznych miestach sme boli. Skrátka, aby sme to vysvetlili, máme respondentov, ktorí odpovedali všelijako, to zistíme, ako odpovedali. No a čo dáme? Dáme prvú otázku. Ja by som ešte navrhoval, poďme si predstaviť túto čarovnú tabuľku, ktorú sme si pre vás nachystali. Ktorá je veľmi rovná, horizontálne, vertikálne, všetko sedí. Všetci matikári sa asi hrabe obracajú. No nevadí, takže Rodi, povedz nám, čo v tej tabuľke bude a o čo obnáša. V tabuľke, ja neviem, či vidíte na ňu, ale tak ak nie, tak to neprekáža. Ako vidíte, je tam Sožmy švie, čo je názov tejto relácie. Tu tam mená našich hostí, ešte raz Erik Marfeldy, Peter Guldan. Potom tu máme prvé kolo, potom nejaké koliesko, nejaký krúžok, neviem, čo to znamená. A potom samozrejme druhé, tretie, štvrté a sumár. Vtedy sa dozvieme výsledok, kto vyhral dnešnú show. Oh yeah. Dobre, takže navrhujem, aby sme rovno začali, dosť bolo na úvod rečí. My sme ešte cez leto, ak sa nemýlim to bolo, behali najskôr po starom meste, ako už Rudi spomenul, a následne tu po školských chodbách. A prvá otázka znela, čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézy počas jej korunovácie. Otázka, ktorá potrapila mnohých, ale ja si myslím, že tu máme múdre tvare a ja by som poprosil mikrofón od Ulika, aby sme sa spýtali nejakého dobrovoľníka, ktorý nám na tú otázku odpovie. Medzičasom, kým si to pripravíme, spýtame sa našich hostí. Je tam teda 5 ľudí z ulice a 5 ľudí z našej školy a vy si prosím tipnite, koľko správnych odpovedí mohlo padnúť. 5 z ulice a 5 z našej školy. Ale nerozdiel. A ja mám teraz povedať nejaké číslo od 1 po 10. Ale rovno som si zobral slovo, je to v poriadku, ak poviem ten prvý. Fúha. Bojím sa, lebo už tu som videl také smetené pohľady. Takže chcel som byť optimistickejší, ale poviem traja. OK, čiže pán učiteľ Erik Marfeldy povedal troch ľudí, aby pán učiteľ Guldan. No ja sa teraz neviem rozhodnúť, že či pôjdem do toho, že ešte menej budem dôverovať, že dám 2, alebo že ste boli takí zhovievaví a vybrali ste tých, čo to vedeli. Je to len na vás. Tak 2. Dobre, a sme technicky zladení? OK. Takže ja nášho asistenta šarmantného poprosím, aby podal napríklad dáme v druhom rade tretej mikrofón, a ktorá nám na túto otázku odpovie. Dáma sa teší. Čiže povedz nám, čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézy počas jej korunovácie? No tak to fakt netuším, ale tak možno, že bude z vás dobrá vládárka, alebo ja neviem. Nie zlá odpoveď, ale je to zle.
Rudy, prezrad nám odpoveď a pozrieme si to krutku. Neprezradím. Pozrieme si to, zistíme podľa toho. Poďme na to. Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Že ju má rád, podľa mňa. Čo? Len toto povedal? No a že ešte, že toto, že sa mu páči a tak, že by s ňou chcel mať deti a tak. Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Spravia prosím hlúpiť, no. Povedaj. Ja neviem. Že už si kráľovna. Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Ty to vieš. Ani Boh nevie. Zabudoli. Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Nepamätám. Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Čo jej povedal počas jej korunovácie? Musím si spomenúť. Hádam, za seba nespravím totálne fakt. Veľa šťastia. Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Výborne, to je zaujímavá otázka. Ja si myslím, že Marcus Aurelius žil v inej dobe ako Mária Terézia, takže asi jej nemohol povedať vôbec nič. Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Čo mohol povedať počas korunovácie? Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? No tak asi nič, keď žili úplne inom období. Čiže čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Myslím si, že Marcus Aurelius Márii Terézii nepovedal počas korunovácie nič, keďže sa nestretli, keďže Marcus Aurelius bol rímsky cisár a Mária Terézia uhorská panovnička veľa rokov neskôr. Čo povedal Marcus Aurelius Márii Terézii počas jej korunovácie? Preboha, neviem. Takže ja už som starý človek, už dávno som zabudla takéto veci. A čo jej mohol povedať podľa vás? Mária Terézia, no... Myslím si, že nič kvôli tomu, lebo Mária Terézia bola až po ňom. Že takéto boli odpovede. Hlavne tu u nás v škole zazneli podľa mňa celkom skvostné. Ja sa len trochu vrátim k tej ankete. Ak ste možno spoznali niekto, tak 9. respondentka bola naša bývalá kolegyňa z Rádia Slovensko Máriana Mary Kováčová. Ak sa niekde bude pozerať, tak ju pozdravujeme. A teda mali sme 4 správnych, takže... Teda je bližšie pán Marfelty. Gratulujeme, veľký potlesk. Čiže preverili sme si trochu dejepisnú otázku. Určite. Tak ja dúfam. Aj ja. Dobre, tak ja navrhujem, poďme ďalej. Poďme ďalej. Počkať, niekto klope. Kto to bude? Nikto. Niekto si robí žarty. No som zvedavý. No už tak, čo sa dá robiť ďalej? Okamžite prerušte túto reláciu. Toto nie je žart. Vážení hostia, moderátori a diváci, čas práve prestal plynúť. Pokračovať budete môcť len pod jednou podmienkou. Musíte sa zahrať. Prvá hra sa začína hneď teraz. Neutáľajte, každá sekunda je rozhodujúca. Ak zlyháte, nebudete odtiaľto môcť odísť. Poponáhľajte sa. Váš čas sa kráti. Tik-tak, tik-tak. To bol nejaký zvuk z hora, ale skadiaľ. Pán Ježiš, si to Počkať, niekto je schovaný v projektore, ale že by bol až taký malý a taký hrubý hlas. No tak teda... No tak počuli sme výzvu, čo máme robiť, iné nám nezostáva. Poďme sa hrať. Poďme sa hrať. Tak... Hra pre deti aj dospelých. A mládež. Prvá hra sa volá Ukážku. Kiko, čo potrebujeme teraz? Boli ste asi už každý u zubára a tí, čo mali trochu menej šťastia, ste zažili aj také krásne rozťahovatko, ktoré vám otvorí ústa.
A práve tú hru si práve zahráme teraz. Takže ja poprosím 2 dobrovoľníkov, aby prišli sem k nám na pódium. A bolo ticho. Výborne, tak treba vyber jedného a ja vyberiem druhého. Ja si myslím, že pani Laura Berková je veľmi vhodná. No a keď Podpoďte veľkým potleskom, prosím. Veľký potlesk. Pôjdete k pánovi učiteľovi. Obaja sú páni učiteľia. No a tak asi jasné, kto bude druhým hosťom. Alebo teda... Aha, už sa stavia. Už sa stavia. Nech sa páči. Teraz to bude vyzerať, ako keby to bolo nahrané, ale nie. Naozaj mali ste sa prihlásiť, o veľa prichádzate. Možno dobre, nie. Čiže ideme na to? Poďme sa do toho. Dobre, ja poprosím nášho asistenta, ktorému všetko padá. Dvakrát pre vás. Teda po jednom kráte pre vás. Druhýkrát na druhú stranu. To sa dáva do úst takým spôsobom, tou dlhšou časťou za chrup. Takto? Daj mi jednou, predvediem. Názorná ukážka Kristiána Šimeka. Takto si to dáte a budete rozprávať hore, hej? Takže nech sa hádí. A krečiť a do úst. Začnite niekto. Kiko, si istý, že toto je správna relácia, v ktorej máme niečo dávať do úst. Niekto to bude pozerať po 10:00, tam už ten zrania platí. No už smelo do toho. Ešte čo máme? Tou širšou zo zadnej strany, tak. Širšou zo zadnej strany, dobre. Ten výrezok, tak, na peru, stiahnite to, pokiaľ to je elastické. Prosím vás, na budúce, keď budete učiť, s tým prosím v ústach. Otvorte. Tak. Výborne. Som šťastný. Takže už teraz to máme... Už teraz to máme šikovnejšie. Ja stále neviem ako. Bojujete? Tak, a stiahnuť. Nesejte sa, prosím. Máme 4 vysavače. Výborne. Takže ja tu mám napísané, že začína tým pána učiteľa Erika. Nie. Takže bude to prebiehať spôsobom takým asi, Nesejte sa. že pán učiteľ musí predať vetu pani Berkovej. Tá veta... Ja som strašne to šiel odchvátiť potom. Tá veta je následujúca pre vás, pán učiteľ. Nevyslovujte ho nahlas, prečítajte si ju a skúste si ju zapamätať. Okay. Je to tá prvá veta pod vašim tímom. Dobre. Keď budete mať prečítané, zapamätané, dajte mi vedieť. Musím zapamätať? Tak môžete to aj prečítať, dobre. Že ste prvý. Ale, ja tu vetu, hej? Vážem? Takže ja to teraz nahlas prečítam a Laura to nás zopakuje. Áno, ona to zopakuje. Dobre, Lauri. Jastraví pri Michaleciach na križovatke pri hlavnej ceste sa zrazil traktor s pluhom. Zopakujte, pani Berková. Ja som si to nezahrala. To je zložité, než to nie je také úplne... Tak ešte raz. Jastraví pri Michaleciach na križovatke pri hlavnej ceste sa zrazil traktor s pluhom. Jastraví, ty je samozrejme. Jastraví, áno. To sa nemôže nás pozerať. Jastraví. Možno keď tak do toho vedia aj také niečo teatrálne, že jastraví. Jastraví. To sa mi začína. No, poďme. Takže jastraví. Kde? Už neopakujte. Znamená kde, ale pri križovatke sa... Ešte? Ale aké? Sa stretli s pluhom. A ešte čo? Neviem. Si tam mala iné vozidlo. Hej? No. Skoro sa to podarilo, bola veta v Jastraví pri Michalovciach na križovatke pri hlavnej ceste sa zrezol traktor s pluhom. V Nitrianských Hrnčiarovciach na Cinkarinskej ulici chválala, akože veda, chválala 226 vinných súdov. Chápete?
Nitrianských Hrnčerovciach na Cintorínskej ulici Hlava. Čo robí? Hlava. 226 niečo. Ja nie. 226 vinných sudov. Vinných sudov. Výborne, čiže prejdeme na druhé kolo. Zatiaľ vyhráva túto tým Petra Bulda. Bezkonkurenčne. Čiže pán učiteľ, vaša druhá veta, nech sa páči. OK, tak teraz počkaj. Že to nehrieme. Dobre, nie? 555 okazených alkohol. Alkohol. Ja to naozaj nie... Počkaj, alkohol. Alkohol. Okazených alkohol. Potreboval 5 pracovníkov pre presnú predávku. Skúste ešte raz. Rozišiel sa oklohy. Artikulujte, to ste nás učili v prvom ročníku. Také neprovokuj, ne? Neprovokuj, lebo ťa Vyláďme to vidieť. 555 okazených alkohol. Potrebovala 5 pracovníkov pre presnú predávku. Zopakujte. 555 alkohol. Potrebovala 5 pracovníkov pre presnú predávku. Ale áno, toto si zaslúži potles. Uznáme. Ale uznáme. Ja len to teda pekne artikulačne. 555 pokazených poklopov, potrebovalo 5 pracovníkov pre presnú prerávku. Štefan Štefánik študuje štatistiku v 14 špecifických štúdií o špeciálnych vojenských štruktúrach. Štefan Štefánik študuje štatistiku o 14 špeciálnych niečo neviem. A o špeciálnych ešte niečo tam. Nejaké štruktúry ešte, no. Vyzerá to na remízu. Nie, prvé kolo sme vyhrali tu a druhé tu. A vlastne aj 1-1. Pardon, pani Martinka. Lebo ja nie. Toto tu má jednotku. Takže remíza. Remíza, veľký potles. Veľký potles. Môžete si to dať dole? Nie, nechajte si to. Nie. No verím, že si to necháte ako takú pamiatku na nás a že budete v tom aj učiť. No to áno. Budete v tom. Taliančina v tom by bola veľmi záživná. Všetky jazyky z P. Áno. Ešte v ste mohli dať, to sa tiež dobre Ale čo je jednoduchšie? hej. Ste sa niekedy... poklopy aj vymysloviť. Ste sa takto niekedy... Ja som skúšal poklopy, lebo znelo to ako nejaké úplne iné slovo, keď si to povedal prvýkrát. No, to povedané. A neboli to ani kyklopy, ale... Áno, ale to je najlepšie. ďakujeme, toto je... Ďakujem. Ešte možno, keby si nám jedno priniesol. Ďakujeme nášmu šarmantnému... Musíš takto do mikiny. Asistentovi. Martinkovi. Dobre, takže veľkým potleskom poďakujme našim dvom pomocnicám. Ďakujeme pomocnicám. Bolo nám potešení. No a my pokračujeme ďalej. Pokračujeme ďalej. Boli to. Čo boli? Tak cíti to, ja som to mal prvýkrát v živote v ústave. Čo keby ste ďalšie kolo odmoderovali vy teraz s tým ústavom? To hádam nie. Viete, my sme tu moderátori. My sme takých krásnych. Sledujem ten pohľad. Máte návrh. Áno. No dobre. Dobre, poďme na druhú anketu. Ďalšia otázka bola... Čo to bolo? Ja neviem. Tvorte genitív od slova česť. Ja opäť poprosím nášho rekvizitára, aby s mikrofónom niekoho z publika vyspovedal. Neviem, kde sa nám mikrofón. Tak dajme to napríklad, vyber niekoho, pani kolegyňa, šarmantná. Takže utvor nám genitív od slova česť. Česť. Bez koho, bez čoho? Bez česti. Česti. A trošku inak. Ak nie česti. Česti. Áno, výborné, veľký potles. No opäť sa spýtame sem na tabulu, koľko si myslíte, že ľudí vedelo? Tentokrát začne prvý pán Guldan. Tak budem sa držať toho Erikovho čísla 3. OK. No.
My ako učiteľia zvukovej kultúry. A pýtali ste sa aj starších žiakov však, pretože to boli väčšinou prváci. Nepýtali. Aha, dobre. Podľa mňa aj tak by to nevedeli. Tak čo? Dobre, tak tam by som dal asi v tej prvej polovici, že nikto. A z ulice by mohli aspoň tí dvaja. Tak teraz si to prehoďme, ja dám tú dvojku. Ako to bolo v realite? Dozvieme sa už teraz. Dozvieme sa o 3, 2... Utvorte genitív od slova česť. Čo som korčok? Bez česti. Áno, bez cti. Utvor genitív od slova česť. Česti. Od koho, od čoho, od česti. Utvorte genitív od slova česť. Z česti. Česti. Z koho, z čoho, z česti. Utvor genitív od slova česť. Česti. Ešte raz. Česti. Utvor genitív od slova česť. Česti? Cti. Utvorte genitív od slova česť. Fú, tak toto ste ma teraz zaskočil. Ja už 30 rokov žijem v zahraničí. Prioritne používam posledných 30 rokov angličtinu, nemčinu a nominatív, genitív, datív. OK, teraz musím ísť 40 rokov alebo 45 rokov dozadu. Od slova česť. Kto čo, koho, čoho, komu čomu. Cti. Utvorte genitív od slova česť. Slovo česť je sloveso a keďže sa z času alebo takto skloňujú podstatné mená, tak sloveso asi genitív nemá. Tá česť, podstatné meno. Toto vystrihni, prosím ťa. Toho ma pomýlilo na konci, hej. Česť. Genitív. Počkať. Od česti? Trošku inak. Od česte. Aj tak inak. Česť. Nominatív kto, čo? Česť. Genitív. Od koho, od čoho? Od česti. Myslím si, že áno, ale si zavolám si Vile Myslovičovej, opýtam sa. Utvorte genitív od slova česť. Počkajte, genitív je, lebo druhý pád od koho, od česti. Trošku inak. Tak, počkajte, prvý pád je to, čo od koho, od čoho. Česť. No ne, tak od česti, od čestné. No, nepoviem vám to teraz. Od česti by som povedala, lebo od koho, čo od česti, ale keď hovoríte, že to není správne, tak... Utvorte genitív od slova česť. Genitív. Česť. Genitív je akože množné číslo? Nie, genitív je druhý pád. Česti. Trošku inak. Česte. Ešte inak. Od koho čo? Česť. To čo, komu sú? Nenapadá ma nič už. Aj táto slečňarská otázka dokázala. Kto vyhral? Áno, pán Gulda, potlesk pre ňoho. No, tá trojka je akási víťazná. Ale aby sme pokračovali, máme tu príbeh. Začneme vami, pán učiteľ Guldan. Aby sme vás len, vážení diváci, trochu do obrazu dostali, povieme si teraz príbeh a práve týmito krásnymi lopárikmi budeme na ne odpovedať. Vám to len taká vsúka. Dobre. Vy sa zatiaľ zdržíte hlasovania, bude vyjadrovať svoj názor tuto pán učiteľ Marfeldy. Mne spadlo A. Farba to istí, máme teda... Nemáme čierno-bielý záber. Dobre. Výborne. Takže pán Guldan... To je kolegialita, chápete, to úžasné. No, neviem, či viete, ale teda, či je to pravda, že ste boli kedysi herec. Je to pravda?
A teraz mám povedať ja? No nie. To si pán učiteľ teraz. Nemôžem. Jasné. Tak čo teraz? A teda ako je to? Ako je to, prezrate nám. A už akože môžem to povedať? Nech sa páči. No nebol som v zásade herec, bol som komparzista. A v čom? A však ty asi aj vieš. Počkaj, ale som vedel, že bol komparzista, ja som to bral tak, že to je všeobjímajúci pojem. Tak teraz ako? Tak si prehrali. Nuž. Za to, že som prisadol A. Tak, ešte si ti musel požičať písmenka. Požička, ktorá sa neodmieta. Tak no a bol som, čo to bolo? No, keď som mal asi, tuším, 4 alebo 6 rokov, tak som hral vo filme Fontana pre Zuzanu, v tom úplne prvom základnom. Som hral chlapca, ktorý čakal na zmrzlinu a natáčali sme to vraj celý deň. Si to nič nepamätám, to mi len teda teta rozprávala, ktorá hrala moju mamu. A že celý deň dokola sme proste si kupovali zmrzlinu a sme museli jesť. Ale tie dve ženské predstaviteľky to neboli schopné tú svoju scénu natočiť, takže to je celý môj herecký výkon. Máte rád zmrzlinu? Ale áno. Čiže neprekazilo vám to? Tak ja si to vôbec nepamätám, ale OK. Pohode. Pamätať si nebudeme asi ani tento diel. No, ja to tak reklamujem, ja som to bral naozaj, že toto je herecký výkon. Ale otázka bola jasne položená, akceptovať to nemôžeme. Dobre, ja si budem pamätať. Ale nebojte sa, toto nehovorí. Vyhrážky priamo prenos. Príde prvá písomka. Ale oni to dajú, to sú premianti. Ako? No tak Kika neučíte. Jedine, že... Zuvák. Uvák. A moje niektoré hlášky zuváku, to je... Keby len zuvák. Už teraz sme prekročili hranicu, si myslím. To sme len na začiatku. Pán Boh nás ochraňuje, či ako. Tak. Dobre, prejdeme teraz opačne, Rudy. Ja? Na druhý príbeh, áno. Už teraz? Už teraz. Druhý príbeh. Alebo nebude ho mám povedať ja? No nie, ja ho poviem. Že či je pravda, že sa pán učiteľ Marfeldy rád dobíja do všelijakých budov, že je taký rebel. Je to pravda, pán Guldan? Si požičať od neho tabulku. Myslím si, že áno. A prečo si to myslíte? Veď ho nepoznáte? Kde ho nepoznám? No veď takže poznáte. No však tak, lebo jeho všetko zaujíma, všetko chce vidieť. Podľa mňa musí sa do nejakej štátnej galérie len tak bez problémov vlámal, len aby ten obraz videl. Tak povedzte. Ale je to tak, samozrejme, je to tak. Čiže kariéra zlodeja po učiteľovi? Ale nie, ja nič neodsudzím, ale akorát tak možno spomienky, že rád si promotovať. Ale to, my sme sa o tom rozprávali, to nejak vyplynulo z našej debaty. Práve na umení a kultúre to bolo, sa mi zdá, že áno, často to tak vnímam, že keď je to možno posledná príležitosť vidieť nejaký ten napríklad interiér, neviem, tak vo Viedni to bolo tak, že je tam jeden taký slávny dom, ktorý má taký krásny secesný výťah a nie je tam povolený vstup. Takže tiež som čakal, kým prešiel poštár a tam som sa tak nejako nachomejtnul a potom som sa tým výťahom aj povozil a takisto, keď sme boli v Bruseli, to mi manželka veľmi rada pripomína, tam je taký krásny hotel, ktorý teraz patrí súkromnej spoločnosti a ja som tam začala zvoniť a klopať a on, že musím si vybaviť nejakú osobnú obhliadku a že nech prídem zajtra. On, že ja zajtra už budem na letisku. A keď už mi došli argumenty, tak som začal aj s takým plačlivým nájadkom, že ale ja som učiteľ, ja to musím vidieť. Takže to je teraz taký argument, taký neprieskalný, že ja som učiteľ, takže áno. Ja to používam napríklad na policajti zastavili a hneď. A skončilo to len na 10 eur. Počkej, ale v súvislosti s čím policajti vás zastavili? No. Musel si otvárať kufor? Ne. A nič takého sme sa nespravil. Bol som inak paradoxne so študentami v divadle, lebo sme mali takú akciu večer a som zaparkoval na konci Dunajskej ulice a buď musíte obísť celý blok cez asi 5 ulic, alebo proste z toho, tam je jednosmerka, alebo urobíte asi 2 metre v jednosmerke a už ste v normálnej. A ja som si povedal, že 10 hodín nedeľa, nikto tu naokolo nie je. Tak som si to také len vycúval odtiaľ a v tej sekunde sa zjavili spoza rohu. Ale našťastie aj policajtová mama bola učiteľka, takže pokecali sme a vyriešili sme to. Čiže vtíky dohadiť. To je imunita v podstate, učiteľská imunita. Čiže nielen poslanci, politici, ale... Áno, presne tak. Ale vy ste mi tak na jazyku jedna fráza. Takto sa to robí do psej matere. Takto sa zjednáva financie. No, presne tak. Porozprávali... Kto by chudáka učiteľa ozbíjal ešte? S tým učiteľským platom. Áno.
Dobre, poďme opäť súťažiť podľa mňa. Poďme sa pýtať. No skôr pýtať, dobre. Áno. Kto alebo čo je nemý sluha? To je otázka, ktorú dostali a počujem tu rehoty, skadiali, kto to? Ja by som dal tú pani v druhom rade v kockovanom tričku, tú paniu, to kockovanú tričku, ktorá nám na to odpovie. Ale nemá kockovanú tričku. Tak guličkové. Podľa mňa to je ako košeľa. Alebo nejaká blúzka. No tak ako, kto alebo čo je nemý sluha? Je to stoja na šaty. Áno. Veľmi správne. A koľko si myslíte, že správnu odpoveď nám zodpovedalo ľudí na škole a v ulici? Tentokrát začne pán učiteľ Marfoli. Tak to by som dal 5. Koľko? Odvážny vtip. Fakt si myslíš, že toto budú vedieť? A nie? Čo ja viem. Takže pán Guldan dá menej. No, ja dám 4. 4. OK. Je to taktika. Dobre. Tak poďme si to pozrieť. Poďme si to pozrieť. Kto je zvedavý? Ja. Vidím, že nikto. No nič, ideme ďalej. Kto alebo čo je nemý sluha? Taký, ktorý všetko robí, čo sa mu povie, ako sa mu povie a bez slova nič on na to nehovorí. Kto alebo čo je nemý sluha? No, myslím, že by si nás mohli vieť. Kto alebo čo je nemý sluha? To je niekto, kto skáče, ak niekto píska a robí, čo chce. Akože, čo chcú oni, no. Tak. Kto alebo čo je nemý sluha? Sluha, ktorý nerozpráva? Neviem. Kto alebo čo je nemý sluha? Neviem. Kto alebo čo je nemý sluha? Viešak. Kto alebo čo je nemý sluha? Nemý sluha? To bude asi nejaká tradičná slovenská metafora. Opätovne, kultúrna otázka. Niektoré tieto nuancy kultúrne mi už vyprchali z pamäte. Nemý sluha. Možno, že to bude nejaká situácia, kde nám okolie alebo ľudia okolo nás pomôžu nejakým pozitívnym spôsobom bez toho, aby sme si to pýtali. Je to nejaký predmet, ktorý ako keby nám niečo drží? Neviem na to zodpovedať, pardon. Kto alebo čo je nemý sluha? Nemý sluha to je ten vešiak na obleky. Kto alebo čo je nemý sluha? Nemý sluha? No, myslím si, že možno niekto tam pozadí, čo je taký... No, je to nejaký... Za vás robotu, ktorú... No, nechcem byť... To by sa nám zišlo. Taký človek pozadí, čo robí za robotu, čo vy nechcete robiť. Dobre, je to nejaký predmet, ktorý niečo drží. Nemý sluha? Predmet? Napríklad drží oblečenie. Ako vešiak? No. Áno. Tak čo si mi povedal? Čo si mi nenašepkal? Kto alebo čo je nemý sluha? Nemý sluha? Neviem si to teraz nejak predstaviť dobre. Je to nejaký predmet, ktorý niečo drží? Nie. To je len nejaké vyjadrenie proste niečoho, ale neviem presne, čo to je. Chcel som dať tú povestnú trojku. To bolo veľmi zaujímavé, ako... Až to začína mi podozrieť, že stále sú traja, že? No tento pán ma presvedčil, že nie, to je len také vyjadrenie. Tak v každom prípade, koľko bolo? Traja. A ukážem 4. No. To sú tie kocké guličky. Tak, áno. Takže ďalej vyhráva pán Guldan. Gratulujem. Možno. No a
No? Už nebudeme. No, Nino, to je meno. Nina? Nina. Prepáč, Ninka. Ale už to nebudeme používať dnes. Nie? Nie. Už ste nám to pokazili, takže už to nebudeme. Končíme reláciu. Majte sa. Som vás zrujnoval. Dobre. Už poznáte ľudí, ktorí sú za tým, že už nebude ďalšia časť. Ale nie. Pokračujeme ďalej. Áno. Zásypy. Som späť. Prvú hru ste ako tak zvládli, ale chcem vás vidieť hrať sa ešte raz. Ak sa vám to podarí, máte pokoj. Ak sa vám to nepodarí, zostávate tu. Pamätajte, tik-tak, tik-tak, tik-tak. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Takže počuli ste publikum, ak to nesplníte, ostávate tu, zamkniame a bohužiaľ... Je to tak? Áno. Kiko, aká hra? Čo? Chceli sme niečo... Čo sa smeješ? Chceli sme niečo interaktívne s publikom a preto sme sa rozhodli pre hru Publikum ukáž to. Je to veľmi jednoduchá hra. Naši hostia budú mať 2,5 minúty a vy im budete musieť ukazovať objekty, ktoré budú za nimi na obrázkoch. Podotýkam ukazovať, nesmiete použiť žiadne zvuky. Iba ukazovať. A hráme teda na 2,5 minúty a bod, alebo teda vyhrá tento host, teda v tejto súťaži vyhrá ten host, ktorý nazbiera za tých 2,5 minúty viacej bodov. Čiže buď pán učiteľ Erik, alebo pán učiteľ Guldan. A vy sa môžete prekrikovať, my vám to budeme počítať. Čo pán učiteľ Peter a pán učiteľ Marfoldy? Dobre, takže časomerač. Spúšťame. Čiže počkaj, kto začína? Takto, aby sme sa... Ja to ešte len... Vy sa nesmiete tam pozrieť, publikum vám bude ukazovať. Vy sa pozriete na publikum, ja rátam vám, pán učiteľ, koľko správne a Rudy ráta... Hádame obaja naraz? Áno, vy idete, že to viacej uhadne. Sa musíte prekrikovať. Budete sa prekrikovať. Ak chcete, môžete sa aj postaviť, ak si viac veríte. Pokojne zostaňte sedieť. Spúšťam časovač a vy ako uvidíte prvý obrázok, nech sa páči, kričte, robte hluk a hlavne ukazujte. 3, 2, 1. Aha. Mútič masla. Nie. Mašiar. Nie. Môžete vyhádať samozrejme, obidva ja. Počkajte, ukazujte, keď to nejde. Odšťavovač. Ja sa snažím kladivo. Sieť, nákova, zajac, čo si ty? Ninka. Počkaj, ty ukazuje Laura nejakú hranu a búcha na to. No však, ja si tak presne to, čo si povedala, nenápadne. Ale problém je, že každý ukazuje iné. Aha. Dobre, poďme ďalej, nech nestracíme čas. Nie, ale mne sa to páči. Záchodový zvon, ďalej. Aha. Ďalej. Okuliare, fotoaparát. To bol pán učiteľ prvý. Áno, ďalej. Ďalej. Topánky, podrážky. Nie. Nohy. Áno. Ďalej. Kabelka, ruksak. Taška. Áno, pán učiteľ Marfoldy. Zajac, kengura, kôň. Áno, kôň, 2-2. Zmrzlina. Je to jedno nejaké... Nanuk! Lepia sa z toho ústa. Cukrová vata. Lízanka. Počul som to podľa mňa. Cukrová vata. Áno, dobre, ďalej. Hodinky. Áno, tam bolo. Mal si o sekundu náspäť. No, poďme. Zase niečo papáme. Soľ. Áno. Vlny. Pláž. More. Áno, toto bolo pláž. Čo to bolo? Pláž. Spiačte. Písať, pero. Papier, zošit. Pero, áno. Žralok. Áno. Adam, ďakujem, to bolo dobré. Počkaj, toto je TikTok choreografia. Čo robíte? Počkaj. A papier nejaký, niečo. Čo si dal? A koniec. No nech sa páči, pozrite sa tam. Bol to štít. Oni to len videli, oni to Aha. Nie, oni to len videli. No. A ak som správne počítal 7-5, prospech pána Guldana? Tak, vyzerá to tak, je to tak. Až veľký potlesk. Koľko slov sme uhádli?
sa mi nezdá, ale... Ani mne sa Podľa mňa tých slov ani viac ani 7 nebolo. Bolo ich 13, dve sme skipli. Veľmi šikovne. Čiže trochu sme sa započili, ste nám tu nejak ščervenali, ako keby ste niečo pili. Dobre, ja na chvíľku zmiznem. Zmizni? No, tak aký ste mali dnes deň? Taký, pracovný. Pracovný? 6 hodín. Ešte aj okno som učil. Okno? Akože voľnú hodinu. Ja takto. Ja, že ste sa akože okno učil, že jak sa otvára. Aj to niekedy robím. A vy, pán učiteľ? Bolo veľmi dobré, veľmi rýchlo mi to ubehlo. A takéto dni sa mi páčia, keď tam je aj jazyková kultúra, aj umenie, aj kultúra a tiež tá angličtina. Je to také pestré. Takže útorkom budem fandiť. Útorky nie sú zlé. No, dobre. Poďme na v poradí už 4. anketu a tá je aj záverečná. Pán učiteľ, hlava vás bolí? Alebo pohode? Tak ja idem. Príliš blízko. Príliš osobná známosť. Dobre. Tak. Ďalšia otázka bola, prečo dávame nie. Prečo dávame okrúhlu pizzu do hranatej krabice? Áno. Takže ďalšieho dobrovoľníka, kto nám odpovie. Shipping, kto by mohol vedieť. Poďme sa do prvého radu. Ja som počul taký vtip, ale si nepamätám. Tak kde máme hendku, mikrofón ručný, tak daj to, Maťo, sem prosím niekde do prvej. Niektorej zdám. Tak povedz nám, prečo si myslíš, že sa okrúhla pizza dáva do hranatých krabíc? No tak, keď to bude gulaté, tak aby sa to neprilepilo, lebo keby to bolo hranaté, tak to bude úplne tak a tak sa to lepšie krája, keď to je gulaté. V podstate áno, ale tým hlavným dôvodom je hlavne prepravný dôvod, že napríklad kuriér, keď nesie tú pizzu, tak lepšie sa mu to nesie v štvorcovej krabici, ako keby to mal dnes v kruhovej. Aj sa mu to lepšie vlastne skladuje. Rudy? Ako reagovala ulica? No, počka, a typovať čo? Ďakujem. No tak neviem, kto ide teraz. Teraz išiel... Áno. Nech sa páči. A teda aká je odpoveď? Akože kvôli preprave majú povedať? Preprava, skladovanie, skladnosť. Logistika. Áno. To sú ťažké slova, tak traja. Ďalšia povestná trojka a pán Alkovi. Ja si myslím, že mohli by to vydedukovať, takto nejako ako spoločne sme to vydedukovali. Takže, nie? Ja neviem, vy veľmi veríte ľuďom. Ani my to nevieme. Sice nemáš pravdu, sú tam tí prváci. Je to stále rovnaká vzorka, nie je Zuli. Nie, ja provokujem samozrejme. Prváci sú super. Viem, obrajte. Tak ja dám tú štvorku zase. Dajme štvorku. No, takže... Pozrieme sa na to? Čo ja viem, neviem, či to má veľmi zmysel, ale nie. Pozrime, dúfam, že toto bude zase fungovať, ale už nebude. Fú. Prečo je krabica na pizzu hranatá, keď pizza je oválna? Však aby sa to lepšie skladovalo. Aby sa to lepšie skladalo. Prečo je krabica na pizzu hranatá, keď pizza je oválna? Netuším. Prečo je krabica na pizzu hranatá, keď pizza je gulatá? No vlastne to súvisí s globálnym oteplovaním. Pozorom to vysvetlím. Vieš nám nejako tú teóriu akože vysvetliť lepšie? Že vlastne vtedy, keď sa začne oteplovať prudko, viete, tak tá pizza zrazu zhranatie, viete, a preto je tá krabica vlastne hranatá. No. Aha, takže taká poistka, aby sa tam dala. Prečo je krabica na pizzu hranatá, keď pizza je oválna? To som mala tie otázky naučiť, alebo? Nie je to len tak anketa, čo si myslíš, tvoj názor? Aha. Lebo to vypadá lepšie. A ja si myslím. Prečo je krabica na pizzu hranatá, keď pizza je oválna? To je inak. To je dobrá otázka. No, ale skúsim si tipnúť, že asi pre zjednodušenie prepravy alebo niečo. Prečo sa oválna pizza dáva do hranatej krabice? Priznám sa, že relevantný dôvod toho nepoznám, ale neviem, možno to bude mať niečo s tým, aby sa nejako... Neviem, toto neviem. A prečo dávame oválnu pizzu do hranatej krabice?
Neviem to takto je. Ďalší váš Oleky, tak oválnu pizzu, no ešte kruhová, pizza je kruhová do hranatej. No asi to je taký štandard, čo by som povedala, asi nejsú gulaté krabice. Prečo je krabica na pizzu hranatá, keď je pizza oválna? Si uvedomil, že... Čo sa okrúhla, alebo teda oválna pizza dáva do hranatej krabice? Protože má stejný průměr jako ta krabice. A prečo je krabica na pizzu hranatá, keď pizza je oválna? Prečo je krabica na pizzu hranatá, keď pizza je oválna? Ja si myslím, že to je čisto z produkčných dôvodov, pretože tie produkčné technológie sú nastavené tak, že jednoducho nejako lineárne vyrábajú obalové materiály. A myslím si, že toto je asi ten primárny dôvod, prečo je krabica hranatá. Nobelovú cenu za filozofiu tento rok vyhráva tento pán za lonovičku z Bratislava. Rozvíte sa City Tour. Zavolajte na číslo na obrazovke. Kiko, koľko to bolo? Zase ty traja? Sabotáž? Prosím? Nie. Prosím? Nie. No a zase vyhráva Peter Guldan. Ako by povedala jedna naša pani učiteľka, ktorú pozdravujeme, i keď vieme, že to asi nepozerá. Čo ty vieš, má Netflix, HBO? Suma sumárum, tak Bartholdy má 1 bod. 2, bacha. Prepáčte. A komu to spočíta na maturite? 2. Čiže kto ťa učí matematiku? Dobrovoľne sa hľadá. Už dve chyby. Okrúhla, nie oválna. Toto presne, vyjadrite sa. Okrúhla, nie oválna. Oválna je elipsa. Okrúhla je kruhovitá. Áno. Ale Rudko je humanista, on je kaviarenský povadač. To je oval, má vedieť každý rozostať od kruhu. Nekompromisná matematika. Áno, ani spočítavať nevieš, takže asi s ním strávim. Tak ja už idem domov. Tak počkajte, tak dobre, pomôžte mi spočítať body pána Guldana. 1 plus 1, 2, 3, 4, 5. Áno, dobre pán. Áno? Hej, dobre. Tak, mám to dobre? Súhlasíte. Štátna notárka schválila, áno? Áno. Notárka schválila a teda z toho vyplýva, že vyhral pán Peter Guldan. A keďže z dovolou okolností do Vianoc nám ostávajú presne 3 mesiace dnešným dňom, tak prečo si nedať jeden predčasný darček? Ja po ňoho zajdem. Choď, on sa Dojdeme Mariah Carey. Wow. Pôvodne to bolo pre ženy, ale počasie povedalo inak, tak to bude pre vás. Muža, nech sa páči. Ďakujem. Zoznámime ho v kabinete s ďalšími zvieratkami. Máme. Keď ich budete mať veľa, tak pôjde buď pani učiteľke Starcovej Hávovi, alebo pani učiteľke Však my tam máme takého veľkého macika, toto bude jeho malý macik. Narodil sa. Ešte tam niečo máme teraz. Oslíka. Ale ešte niečo, ešte darčeky, ešte si by sem. Toto máte obaja, je to odznak, v dnešnej dobe veľmi populárna záležitosť. Môžete ho nosiť, je to určitá spomienka, pamiatka na tento deň, na to, že ste boli prví hostia, my sa ešte samozrejme potom porozprávame, ale toto, aby to bolo, takže gratulujem. Nesmieš stávať mikrofón. Ďakujem. Ja zvládnem to. Služíš, viem. Takže zvládli to, tak ako ste povedali, zvládli. Aké to bolo? Ako ste si to užili, no? Ja či ty? Počkaj, teraz si na rade ty zasa. Bolo to príjemné. V prvom rade sa veľmi teším, že ste spustili ďalšiu iniciatívu, pri ktorej si môžete aj prakticky nacvičiť, aká je práca s technikou. A veľmi ma potešilo, že
prišli aj známe tváre, takže bez vás by to nebolo ono, tak aj sebe zatlieskajte. Si povedal, že známe tváre, tak som sa pozrel a chcel som povedať, že Satan v prvom rade. Áno. Ale teraz akože neviem, čo povedať, lebo už si mi zobral tie slova. Naozaj to je pravda, že ja som strašne rád, že niečo robíte a že všeobecne ste s týmito iniciatívami a už bolo aj nejaké ďalšie veci predtým, však ste robili celú sériu rozhovorov, takže páči sa mi, že ste na masmediálnej škole a správate sa ako masmediálni študenti, ktorí naozaj v masmediách chcú pracovať, aspoň teda to tak vyzerá, takže za to veľké. A ďakujem a klobúk dole, že sa snažíte. A všetkým. A všetci neprajníci, nech sa strčia, oni asi nerobia nič. Presne tak. Ja by som povedal, ale nechce sa mi vypípavať. Nie, my ďakujeme vám, že ste prišli, že ste boli ochotní byť našimi hostiami, konkrétne prvými. No a verím, že aj vy ste sa zabavili, milé publikum. Kto nám niečo povie? Pani Šimeková, povedzte nám, ako ste sa tu cítili. Cítila som sa veľmi dobre. Ja sa cítim dobre? Nie? Nie, cítila som sa veľmi dobre. Som šťastná, že takto mladí ľudia si nájdú aj niečo iné, okrem sa chodím po uliciach a neviem niečo tady. A pre vám do života ešte veľa takýchto zábavných relácií. Ďakujem veľmi pekne. No, prosím. Do toho, akože si zahrali určite do Tak to bude na budúce. Domyslím, no. Dopočítame. Verím, a už ja si myslím, že teraz to nie je žiadnym tajomstvom, už teraz môžeme povedať aj divákom pri televíznych obrazovkách. V nasledujúcej časti budú hostkami pani učiteľka Bianka Starcová a pani učiteľka Magdalena Hrozáňová. Samozrejme, stojím si na kabli. Stojíš si na kablíku. Samozrejme, treba sa poďakovať. Ďakujem tebe, Kristián, že si to so mnou zvládol. Ja ďakujem tebe, Rudy, že si to tiež so mnou zvládol, že ťa tu netrafil šlák ako pána učiteľa. A vážení diváci, toto bola prvá časť Sož mi žvie. Ďakujem pekne.